Nazdar lidičky, ja som Dani a vítam vás pri mojom druhom dieli z tohoto sveta. V minulom dieli sme tak našli si toto údolie, trošku prehliadávali jaskyňu a ja som hral trošku off-screen. Tuto som si urobil takú menšiu farmu, pár ironu som, a asi 5 krát som umrel. 2 razy ma zabil creeper a raz enderman. Ako vidíte, tuto mi raz jeden vybuchol a druhý tu. Tak, v tomto diele by som chcel prehľadať ešte túto jaskyňu trochu a potom ešte pozabíjať asi kravy. Pôjdem teraz nať. Ako ste si mohli všimnúť na začiatku, mám texture pack to Fightful, alebo ak sa to vyslovuje. Mám jedlo, dobre. Ale nemám krompáč. Dobre. A link do popisku videa neviem, či dám. Tá šanca je mizivá. Ale asi ne. Robil som si takú zásobu. Nepotrebujem. Dobre. Oči. Možno ešte tak, dreva. A flinty skované. Toto si prevodu. Ale ideme ešte zabiť kravy. Potom pôjdeme do hlubín. Uvidíme. Myslel som, že to minulé video bolo 15 minútové, nakoniec to bolo iba 13. Uvidíme, ako bude toto. Horí zombík. My ho zachránime. Až na toto. A sťako ťa fája. Aj tu je jaskyňa. A tu je tým pavúčik. Červenooké prasa. Dobre, tak poďme radšej do tejto. A povedzte, že či sa vám páči tento, alebo ako texture pack myslím. Alebo mám vybrať iný. Mne sa páči tento, ale ako poviete, tak sa zariadím. Počkaj ešte toto. Buď v tomto, alebo v ďalšom diele budeme ešte... Počkajte. Budeme stavať dom. Už. Lebo v 3. alebo 2. dieli a stále byť bez doma, to je také čudné. No. Domov máme, ale nemáme ako tak strechu nad hlavou, sa dá povedať. A stabúš. Idem do tamto uhlie. Neviem. Je útorok, ale vy to asi uvidíte v stredu. Neviem.
A už si nepamätám, že či som to spomínal aj v minulom diele, ale chcel by som natočiť LOLko alebo League of Legends, jak tomu hovoríte, tak si to aj hovorte. A môžete v komentároch hlasovať, o čom pochybujem, že tam bude taký komentár. Mám jedného odberateľa. Toto je tak veľa, to som ani nečakal. Ale ako je to dobré, že mám aspoň niekoho, čo mi tak fandí. Ale asi nikto to neuvidel, pravdepodobne. Rozprávam si sám pre seba. Hop, hop. Počkaj. Hodil by sa taký iron. Tu sme to prehliadali, alebo aspoň ja. Je to tu prepletané. A tu je ešte iron. Dobre. Tu je taký nudný. Pravdu povediac, viac ma ako tak baví kreatív, lebo tam nemusíš tie kocky zbierať a mám rád stavanie proste. Ale poď ako, baví ma aj survival. No nie to také nudnejšie. Lebo v mojom survivala som iba možno raz, dva razy našiel diamanty. No, zatiaľ sme nenašli nič moc. Uhlie, 13 ironu. Neviem, ale ja si budem robiť aj kratšie videá. Lebo na YouTube proste sa mi to nechce dlho dávať, aj keď to mám dobre vymyslené. Že ráno si to dám robiť a cez školu. No to je v pohode, ne? Ale neviem. Možno potom aj tých 20 minút. Tak asi by som začal aj teraz už stavať ten dom, lebo ako som už spomínal, že mám radšej kreatív a keď už mám tie kocky. Vidíte, tu sme tedy došli. Tuto sme sa lúčili, že takto, áno, tak. Začali sme úplne niekde inde. Dobre, tam som nechcel, lebo tam som, tuto som nechal iron. Ho radšej vykopem.
Asi aj uhlie teraz. Možno len tak oberám to uhlie. Ja to moc kopu nechcem, mám ešte dosť. Ospravedlňujem sa, keď som potichu rozprával niekedy, že ste ma slabo počuli. Čím to nikto netuší. Ani ja nie. Že no. Dobre. Zombici ma serú. Tak ideme hore. Chci dať vypiecť pár tých. Práve na noc to čo je? Radšej hore nájdem. Ešte to neprežijem. Vidíte, tu som si kopal. By som mal dosť kablu. Z toho, no. Sa teším na branch mining. Dúfam, že už budem mať diamanty. A ešte tu. Lebo... si radšej už doťažím. Staku. 3, 4. Už je skeleton. Tu nebo mi za... No faka, nevím hovoriť po česky. Selhala mi pistole. Počkej, ale ja mám meč. Fuck. Takže tu je veľké H. Som bol? Ne. Kukuč creeper. No je creeper. Ja som pometený. To by to mohlo byť bohaté aspoň. Už na redstone. Aspoň. Aj to budem chcieť zbierať. To je jasné. Sa pokúsim robiť dark redstone. Oh shit. Radšej to budem vrchom. Je to tu. Ale ja nemám. Oh shit. To zase budem pomaly. Už doničím aj ten krompáč.
Iron mi z neho padol. Mohla by aj mrkva. Nič moc. Neviem čo. Ale aspoň niečo sme dokázali v tomto diele, ne? Poďme to ešte osvetliť čo nižšie. Môžu sa tu furt spawnovať. Dobre, ja už idem na vrch. No ešte 2 minúty, neviem koľko to je, dúfam, že to bude okolo tej 15. Plus minus 15, tak. Ty prase. Čuník? Fuck. Jak to, že to tak rýchlo rastie? A tam to ide pomaly jak svinia. Svinia, jak svinia. Kde to pomaly? Enderman. Oh shit. Creeper. Oh shit. Že Creeper ma naháňa. Ďalej od domu. Fuck you, Creeper. To prdele. Však som od neho utekal. Dúfam, že ma teraz nikto nenapadne. Akurát nesvitá. Dobre, takže v tomto diele asi už nebudeme stavať. Takže už viem názov budúceho dielu. Staviame dom. Hahaha. Patrí. Potom aj túto trošku inom. Dobre, tak už budeme končiť. Ja to ešte tak dookola trošku keby osakám. Nech to má čo robiť. Ne. A zajtra, alebo vy budete už mať dneska, tak budete to mať už toto video. Ešte neviem, jak to pomenujem. Čo sme takéto? Neviem. Pomenujem to ako normálne. Dáme vypalovať železo. Čo sa mi vypadlo? Aha. Tak ja sa s vami lúčim z tohoto diela. Takmer zase sme nič nedokázali, iba ten spawner. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Šakarakarakamatakamataká. Čau. Dohraná hudba. Čaute.